Ce are în toată cu? Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest kresel hledacích. Matanias que menos. Tenemos aquí 10 hectáreas de tierra. Mayo, 10 hectáreas de tierra. De mí. 20 hectáreas de tierra, regamos la semilla. Un imprimo de mí, a todo. Semeno. Pueden tocarla. Moche tojiti ya no. Moche tojiti. ¿Te verás semilla o qué? Tam, pririegui, nejayu. Semeno. Semienki. Okolo 45 dní. Pasado los 45 días. Justo, se semeno. ¿Cuánto cuesta? O sea, ¿cuánto tú lo vendes? ¿Cuánto venden ustedes? Cada 100 libras. Каждый 50 килограмм, потому что есть 2 ливры суя, ну кило. Каждый 50 килограмм, сколько? 50 килограммов, 2200 песос. Ну, кубанские песо. 2100 делено 24. Takže 100. 100 cucov. 50 kilo. 50 kilo. Takže si poprosíme teda. Dáme viac. Koľko to kostuje ročne kil? Koľko kil? Ročne. Un año, un kilo. ¿Cuánto, cuánto, qué tiempo te lleva? Un kilo. Ah, de ahorita no hay un taco, pochitana. To radšej ani nechce povedať. Aha, a je na ňu, kod ustej sa asak limpio maratón. Limpio para ti. Ale hovorí. Limpio. Čistí, oni vyhrávajú 35 tisíc kubanské peso. 35 tisíc. Také drahé sú tieto, nie? Cigary. No. Ale tí ďalší čo? Pri dané hodnote, ak sa padli, nie? Ja tam vidím 8 cigár. Ponúkne nás, zapálime a podpalíme. Aj keď ten ústav, ak sa mi búk. A keď búkám? A esta señora, que parece tener ojos de gato. Esta que está aquí adelante, la de los... Nie búka treba, ťahaj. No to máš na večeru. Do zajtra, do rána. Dobre, ideme. Tak má byť. Dale, ve. Dale. Je to dobré, ahora. Tak je môžeme ísť. Dobre. Však tu má zaplatené. Poďme ho pozrieť, ak to reží. Poďte ďalej. Áno, tu máte kavičku. Kavička, no.
zás. Miláčik, kde si? Dáču za polo. Čo? Čiže kávička, rumíček. Ja idem do kuchyne variť. Čo chcete? Dajte si kávičku, rumík, kúpite cigárku, ak chcete. Pomotať sa, pozerať si aj tie voličky, aj tam vpredu sú, tam sa dá trošku poprechádzať. Chceme si kúpiť starke, ne? Dáme si 20 minútiek, aby si sa pozreli. Bereme jedné? Či kúpime celú plantážu? Dáme poskladčiť. Počkaj, môžem jednu, môžem poprosiť ešte takú... Jednu. Že to je nenormálne. Čo nie je ani predstaviť. Tabakové pole. Ideš si dať cigaru? Na poli s najlepším tabakom na svete. Lebo najlepší tabak na svete je na Kube v oblasti Vinales. Vinales, tak my sme teraz v tejto oblasti Vinales. A aj kúpili miestne produkty. No daj si jednu. Jednu si daj do úst minimálne. To treba pohodičku a proste. Ale tak aspoň akože tak, akože ukázať. Ukazujem do kamery. Tak jednu si vyber a daj si ju tak, akože ju ťaháš. Je tam natlačené, to už nebudem rozoberať. Dobre, no. Speciálne krásne zabalené. Úplne deluxe v palmovom liste. Ešte pozri sa, jak krásne tu na miestnymi ulicami. Žiadna priemyselná zauzlené. Výroba. No? Čistý domáci bioprodukt. Čistý bio. Všetko je bio. Priamo od pestovateľa. Není to podovážané z viacerých súčastí, jak z Dominikánskej republiky. To je presne všetko ingrediencie a suroviny len z Kuby. Takže sme si kúpili 10 kusov a už sa tešíme, jak to budeme ochutnávať. Hej, zapalíme si. Ešte si musíme dokúpiť rum, lebo už rum u nás... No, rum už nemáme žiaden. Tatino, pán domáci vypil všetko, všetky zásoby. No, však je vynikajúci, hej? No, a potom si to zapalíme. Prvé si dáme rum, a potom si dáme k tomu tú cigaru. Cigaru, dobre. Hasta la vista, baby. Hasta la vista.